V obci Veľký Kýr dnes ráno horelo. V plameňoch sa ocitol rodinný dom. Požiar vyvolal strach u obyvateľov okolitých domov, ktorí sa báli o svoj majetok. Susedia uvideli ráno nad dedinou mračná dymu. Dom na druhej strane ulice horel. Zrejme ho niekto podpálil. Ja som nás postil, stál, hovorím, no dneska bude pršať. Ja som videl akože mračná idú, alebo niečo. Potom došiel aj dym, aj všetko. Je naftov, to bolo všetko. V dome v čase požiaru nik nebol. Prednedávnom dom kúpil mladý pár z Nitry, no nebýval v ňom. Podľa susedov tu však po nociach chodil prespávať miestny bezdomovec. Videli ho tu vraj aj včera. S jeho súhlasom asi tam on prespával. Celú noc sa tam svietilo, malá lampička alebo sviečka. Podľa našich informácií tam muž nocoval ešte za bývalého majiteľa. Noví vlastníci mu dom dovolili používať dovtedy, kým ho nezačnú opravovať. Včera vymenili okná a dvere. To podľa susedov bezdomovca rozhúrilo. Čo je na večer okno, tam dobyl, že? Nemohol sa tam dostať, tak si pomáhal potom silou. Zo spáchania prečinu poškodzovania cudzej veci je podozrivý 49-ročný muž. V tomto prípade sa teda potvrdilo staré známe príslovie za dobrotu na žobrotu. Ak sa potvrdí, že miestny bezdomovec dom naozaj podpálil, hrozí mu 6 mesiacov až 3 roky za mrežami. Monika Jelušová, Televízia Markíza.